Vítajte na kvetinovej farme v Návojovciach. Moje meno je Katarína a dnes vás budem sprevádzať malou video prehliadkou, čo tu na tej našej farme máme také najkrajšie. Dnes je prvý školský deň. Včera sme farmu dosť vyzbierali, pretože sme viazali kytičky pre malé detičky, ktoré išli prvýkrát dneska do školy. Tu máme slnečnice, ktoré však potrebujú poliať. Aj sme z nich už dosť vyzbierali. Sú také menšie a nižšie, pretože sme ich sadili na husto. To je základ. Ak chcete, aby vaše slnečnice mali menšie hlavičky, tak musia byť zasadené na husto. V tomto vedľajšom foliovníku máme zbytok liziantusu. Ešte si šetrím pár korienkov, pretože tento piatok budem aranžovať svadobnú kyticu. Tieto budú do tej svadobky úplne geniálne. Plus tuto vzadu sú piesočníky. Tie boli sadené trošku neskôr, takže ešte len teraz majú prvé kvety. Tu máme celóziu alebo plameník. Z toho sme tiež veľa zbierali. Toto je taký dosť divoký mix. Nielen farebný, ale taktiež aj tvarový. Osivo týchto celózií kúpite aj na našom e-shope. Je označený ako plameník mix. Nájdu sa tu aj takéto žiarivé oranžové. Celózia je v tomto čase dobrou výplňou, pretože hlavnou časťou kytici práve dálie a tie si vyžadujú skôr také masívnejšie výplne. Rada používam aj slamienky do dáliových kytičiek. Slamienky režeme aj na čerstvo, aj sušíme. Keď zbierame na sušenie, najlepší je tento stav, keď sa oddelujú od hlavičky ešte len tieto prvé úrovne. Počas sušenia slamienky ešte dozrievajú a otvárajú sa, preto ich treba zbierať trošku menej zrele. Keď zbieram do kytic, tak vyberám si skôr také kúsky, ktoré už sú pekne vyfarbené. Tento rok sme sa snažili dálie sadiť tak, aby sme ich mali rozložené na mnohých miestach, aby sme nevytvárali takú monokultúru, čo samozrejme praje škodcom a iným chorobám. Ešte sa vrátim naspäť. Tuto máme Gonfrenu, Strawberry Fields. My ich voláme jahôdky, pretože tá farba ich úplne pripomína. Taktiež vhodná aj na sušenie, ale my ju dávame v prvom rade do živých kytičiek. Tu je dália Cornell Bronze. Pekná oranžová. Už teraz, ako sa zjesenieva, tak tie oranžové tóny sa mi o mnoho viac páčia a rada ich používam, že robím tie kytičky také pestré. Skvelá výplň v tomto čase je Ageratum. Ageratum budeme zbierať aj na semienko. Ako pozerám, teraz vyšlo slniečko, tak už by sa dalo aj dosť pozbierať. Tu vidieť, v strede je už odkvitnutý. Treba ich zbierať postupne na semienko, pretože dozrievajú rozložené v čase, že nedá sa to zbierať naraz. Keď ich zbieram do kytičiek, tak vyberám si možno taký trošku zavretejší kvietok, ale aj tak má skvelú výdrž vo váze a dá sa aj sušiť. Táto modrá farba sa po usušení dobre drží. Takže ak ho máte veľa a neviete ho využiť na čerstvo, nepotrebujete taktiež ani veľa semienka, skúste ho vysušiť. Ideme ďalej. Tu je dália Myrte. To je Sylvia. Tu vám ukážem zblízka. Tá má peknú tekvičkovú farbu. Celkom dobré dlhé stonky a mnohé kvietky idú aj do hora, čo je pri aranžovaní veľká výhoda.
pretože kvety, ktoré idú do hora, sa o mnoho jednoduchšie aranžujú. Tu máme opäť slamienky. Tu sú nejaké dálie. Aj tu máme limovky. Tie vám môžem ukázať tiež aj zblízka. V tejto dobe už limonky nie sú úplne v najlepšej kondícii, pretože na jeseň už začína byť aj dosť výrazná rosa, aj dažde a tie im škodia, takže mnohé zasychajú, treba to čistiť, ale dá sa ešte z nich povyberať. Napríklad táto je veľmi pekná ešte. A samozrejme motyle si ju užívajú, že kvitne. Teraz tento týždeň sa vyrojilo dosť veľa babôčok pávookých, tak je to radosť sledovať. Tieto dálie sú Small World. Je to zvláštna odroda, pretože je v odtieňoch taká variabilná, že býva aj biela, ale máva rôzne také jemné frkance do tmava a na začiatku sezóny bola dosť aj narúžovela. Teraz mám pocit, že vybledla. Vedľa je odroda Bahama Mama. Takáto kaktuska je krásna ako namalovaná, pretože stred je jemne žltý a prelína sa to do jemnej ružovej. Často sa pýtate, na čo sačkujeme. Mnohé odrody sú náchylné na to, že ich zožerie ucholák a poškodí lupienky, preto tieto orgánzové vrecká používame, aby sme ich ochránili. Je to mechanický spôsob, ktorý je samozrejme ekologickejší, ako by sme mali čokoľvek iné používať. Tu sú ešte záhony, ktoré nerozkviteli, ale tuto vidím jednu predsa len peknú otvorenú. Toto je odroda Cornel. Výrazná červená. Je to pekná loptička na dlhých stonkách. S ňou sa tiež dobre aranžuje. Na tieto sme nedali sieť a trošku nás potrápil naposledy vietor, keď bola búrka, že nám tie korene poprevalovalo, tak sú miestami krivé. Teraz ako bývajú také horúce leta, tak ani nedávame až toľko sietí, kedysi sme dávali o mnoho viac. Ale teraz máme tie dálie o niečo nižšie, tak vo väčšine sa snažíme ušetriť si čas. Tu vám ukážem, tu je výsadba tureckých klinčekov. Tieto rastlinky sa ešte do jesene rozrastú a vytvorí to tu taký koberec a na budúci rok v júni budú kvitnúť. Tu sú dálie, to je Kids Attention, tie sú ešte maličké a tu je opäť červená, toto je krásna Brown Sugar. Má pekné dlhé stonky. Do kytičiek je skvelá. Má taký bordovo-červený odtieň. A taktiež aj tá produktivita je vynikajúca. Tu sú opäť limonky. Tento rok máme, myslím si, že nejaké 4 záhony limonkové. A celkom nám to postačuje. Minulý rok sme mali ešte viac, ale rozhodli sme sa trošku to znížiť, aby sme urobili miesto pre iné rastliny. Tu máme takúto nádhernú astru. Z tejto budem odkladať osivko. Je až neuveriteľné, aké má husté lupienky. Dúfam, že sa mi ju podarí dobre odizolovať a budem ju môcť zaradiť do ponuky osív, čo teda pravdepodobne bude až koncom budúceho roku, pretože ešte len ju budeme množiť. Okrem nej sa mi v tomto záhone celkom pozdáva ešte aj táto modrofialová, je tak zvláštne tieňovaná. Aj tu je. Pri astrách ma vždycky očarí, keď nájdem nejaký zvláštny odtieň alebo je niečím výnimočná, tak vždy sa snažím si také semienko odložiť. Táto je výnimočná svojou veľkosťou, je skutočne veľká ako dlaň.
Takže tento záhonček tu mám na také experimenty, že budem z nich vyberať to najkrajšie, aby som sa s tým mohla s vami podeliť. Tu máme rudbekie letničkové. Tie mi doslova ťahali vyše mesiaca, že som ich dávala do kytičiek. Už z nich zbieram aj semienka. Rudbekie zbierame, až keď sú úplne suché, tuto od vrchu, aby boli semienka dobre dozreté. Najlepšie tiež chodiť postupne a zbierať. Verím, že z tohto záhončeku bude kopec semena. A sú naozaj krásne. Keď sa to tak vezme, zobrala som z nich kyble kvetov, ale stále dokvítajú, takže aj v okrasnom záhone majú veľký význam. Tu vám ukážem ešte dáliu Orange Ball. Teraz je taká výrazná oranžová, ale táto odroda je zaujímavá tým, že ona není farbu, ona mierne bledne, takže keď si necháte na koreni niektoré aj čerstvé kvety, ale niektoré už také aj prezretejšie, tak budete mať taký tón v tóne oranžová žltá. Tu je odroda Jovi Winnie. Táto odroda práve trpí na to, že ucholaky veľmi radi požierajú jej lupienky. Takže aby sme z nej vyťažili maximum, tak sačkujeme všetky púčiky, aby sme ich uchránili. Tu vedľa máme Hamari Rose. Je to celkom skorá odroda. Tu je Kathleen's Joy. Ešte pozatvárané. Môžeme sa ísť pozrieť ďalej. Tu sú rebríčky. Toto je rebríček túžobníkový, je to trvalka. Vysievali sme ho na jar. Vlastne keď sme robili testovanie osiva, ktoré sme dávali do predaja, tak sme ho vysievali. Teda bolo to vlastne skôr v zime, ale už to presne nepamätám. A tiež na to, že to je trvalka a rastie prvý rok, už som z neho veľa aj pozbierala do kytičiek. Tuto máme zvonček prostredný. Vytvoril takéto obrovské rúžice. Tento záhon som dúfala, že bude kvitnúť už túto jar, ale vysadili sme ho neskoro, takže dočkáme sa kvietkov až tú budúcu jar. Dúfam, že budú dobré podmienky, pretože takéto väčšie korene sú trošku náchylnejšie na vlhko a na také neduhy, ktoré môže zima priniesť. Tuto máme celý záhon Panicum elegans, čiže proso elegantné. Nechávame veľa aj na semienko, že z neho zbieravam. Ale tiež ešte sa tu dá vybrať aj do kytičiek. Vtedy ho zbieram, keď je ten klások taký trošku zavretejší. A dodáva to taký pekný vzdušný vzhľad do tej kytičky. Taktiež dá sa aj sušiť. Takže do venčekov aj do sušených dekorácií je skvelý. Tu máme novinku, toto je Salvia farinacea, myslím, že sa volá. Vhodné tiež na sušenie, aj keď ešte som to neskúšala. Má takú peknú farbu, sítu, ale keď ju dávam do kytičiek, tak dosť výrazne mi pripomína levandulu, keď je hlavne v takomto púčiku. Takže je to pekné, dobre sa to kombinuje aj s rúžovou. Tu vám ukážem letničkový hlaváč. Už tu máme veľa semienok. Hlavačiky sa vždycky oplatia pestovať, pretože hmyz ich miluje. A je to aj pekná trvanlivá výplň. Aj keď sa to zdá, že je to nejaká lučná kvetinka, slabunka, ktorá nevydrží, ale opak je pravdou. Pestujeme ich samozrejme ako mix. Ja veľa vecí rada pestujem ako mix farieb, pretože vysadím si, dá sa povedať, metrik štvorcový a dokážem vďaka tomu potiahnuť celú sezónu alebo celý ten čas, že mi to stačí. Tu mám astry. Tieto sa mi až tak nepodarili. S astrami to môže byť problém. Oni trpia na choroby, to je jedna vec.
ale tiež na nich zle vplýva aj slnko. Tu si myslím, že možno nám trošku zahoreli, ale celkovo sa im až tak nedarí. A čo sa týka astier, mám taký pocit, že keď si nechám vlastné semienka, tak sa tým astrám darí viac. Ako keby už boli lepšie pripravené na naše podmienky, ako tieto, čo boli astry kupované. Toto bolo nové osivo od dodávateľa. Takže oplatí sa nechávať si vlastné. Tu sa mi to potvrdilo. A tu je ešte jedna zvláštnosť. Aj keď to vyzerá z diaľky, že to je púpava, ale ide o limonku. A čudné je, že je to tu samovysemenené, ale začalo to raz príliš neskoro. A tým, že limonky, teda Limonium sinuatum, potrebuje ku kvitnutiu chladnú dobu, tak toto je skvelý príklad toho, že ak vysejete vaše limonky neskoro, tak vám počas sezóny nebudú kvitnúť, alebo len veľmi slabo, ale budú hlavne rásť do zeleného. Urobia len takúto rúžicu a nebudú kvitnúť. Ak sa vám to stane, tak môžete si byť istí tým, že neurobili ste nikde inde chybu, iba to, že váš výsev bol príliš neskoro a mladé sadeničky nezažili chlad. My ich preto vysievame tak január, február a máme ich v skleníku, kde je tak okolo 5 stupňov a to je pre ne skvelý spúšťač toho kvitnutia. Čiže potom, keď ich už koncom marca, začiatkom apríla sa dajú sadiť na zahon, tak už sú pekne otúžené a zaručene nám budú kvitnúť. Ďalej vám ukážem odrodu Diva. Tento záhonček sa ešte len chystá do kvetu, takže máme kopec pukov. Tieto tmavšie sorty netrpia až tak na ten hmyz a na tie ocholáky, obzvlášť teda, takže tie zväčša nesačkujeme. Tu ďalej máme výsev. Ten som robila pár dní dozadu. Dávala som sem černuchy, mrkvy, prerastlík, myslím, že aj kravinec. Ani si to všetko nepamätám, lebo nemám to tu poznačené. Ide o dolné letničky, ktoré sa dajú vysievať až do októbra. A je veľmi vhodné to robiť teraz, pretože budú kvitnúť skôr. Tu vedľa vám hneď ukážem priamy výsev tiež, čo som robila z citlivých letničiek. Ten som robila, myslím, že to bolo začiatkom júna. Vysievala som sem priamo amarant. Tuto je... No nemôžem si spomenúť, jak sa to volá. Asi som nervózna. Gonfrena, áno, už mi to prišlo. V angličtine sa tomu hovorí tiež aj Globe Amarant. Toto osýpko sme mali aj v predaji, aj ho stále máme. Je to takýto mixík karmínovej, jemnej, ružovej, bielej. A tieto gonfreny najlepšie rastú z priamého výsevu. Keď máte síce málo semienka, tak môžete si predpestovať, ale mne sa to osvedčilo, že takto na neskorú jeseň sú úplne najlepšie z priamého výsevu. A taktiež, čo si užíva priamy výsev, sú címie. Tento záhonček som vysievala priamo. Je to mix. Nájdu sa tu snáď všetky farby. Niektoré sú skutočne úžasné. Ako táto žltá napríklad. Alebo táto. Oranžové. Tiež máme v ponuke na našom e-shope aj osivo takéhoto mixu. Ďalej tuto máme černušky. Ak ich vysejete v júni, tak môžete rátať cca v tom septembri, že vám budú kvitnúť a taktiež budete mať opäť takéto krásne makovičky, ktoré sú vhodné aj na sušenie. Tu je amarant. Mám tu taký mix, že jednak toto je amarant krvavý, teda láskavec krvavý, alebo láskavec previsnutý.
Čo by som vám chcela dať taký tip, tak amaranty by ste mali zaštipovať, ak chcete, aby ste mali tie výhony trošku také jemnejšie. Tuto môžete vidieť, že keď bola rastlinka mladá, odstrihla som rastový hrot a ona pekne sa potom rozkošatila. Aj tu je to vidieť, že tento láskavec krvavý má až 5 výhonkov. Zatiaľ čo keď si necháte tie amaranty nevyštipnuté, tak budú vám rásť skôr na jednu stonku. A to znamená, že o mnoho rýchlejšie dokážu narásť do veľkých rozmerov, ktoré už potom sa ťažko dávajú do kytíc. Takže ak sa bojíte, že amaranty sa vám príliš zväčšia a budú nepoužiteľné, tak určite ich zaštipujte. To platí aj pre slamienky a aj iné druhy, rovnako aj celózie. Tie máme vysiate tu. Čo je zaujímavé, tak celózie sa dajú aj predpestovať, ale dajú sa aj vysieť priamo. Na tomto metri štvorcovom sme vysiali priamo, ale tým, že to bolo príliš nahusto, tak sme odtiaľ povyťahovali semenačiky a ešte sme si popresádzali takto zvlášť do záhonov. Rovnako sme to urobili aj s amarantami, tie máme ešte popresádzané vpredu, ale tam som sa pri nich nezastavovala. Takže to vám ušetrí prácu a nemusíte si to zvlášť predpestovávať niekde v skleníku, pretože ono, keď je to priamo vysiate, tak to naozaj rýchlo rastie. Tu máme pár slamienok bielých a tu vám ukážem astry. Tieto už sú odkvitnuté, ale odkladám ich na semienko, pretože táto farba sa mi veľmi páčila. Boli také skôr menšie kvietky, ale naozaj bohato obsypané. Vedľa máme kraspedie. Tie máme tiež celkom pekne vyzbierané. Rovnako aj piesočníky. Tie sú skvelé na sušenie, aj na čerstvo a nechávame si ich aj na semienko. Tie už sú momentálne v predaji aj na našom e-shope. Takto vyzerajú. Tu máme opäť nejaké dálie. Tu je od roda Giz Attention. Tým, že budeme potrebovať dosť veľa bielých kvetov, tak sme ich pre istotu všetky osačkovali, aby boli v 100% kvalite. Z tohto záhona sme ešte nestihli zbierať kvety, pretože sme ich vysadzali trošku neskôr. Tu máme tie spomínané 2 záhony ešte limoniek. Darilo sa im tu dobre, toto je taký náš suchší kopec. Tu si môžeme ukázať v rýchlosti napríklad tabaky. Teraz sú dosť pozatvárané, ale ich čaro je hlavne v tom, že kvitnú v noci a otvárajú sa v noci a preto lákajú nočné motýle. Takže ak chcete, aby vaša záhrada bola atraktívna aj pre takýto druh hmyzu, tak odporúčam pestovať tabaky, ktoré vytrvalo kvitnú vlastne celé leto. A sú nenáročné, rovnako ako aj táto výplň. Je to palina, po latinsky sa volá aj Artemisia, vhodná na sušenie aj do vencov, krásne vonia, vytvára také guličky a bude kvitnúť na žlto. Zbiera sa zväčša, keď ešte tie kvietky nie sú otvorené. Je to novinka, tento rok ju pestujeme prvýkrát, ale zdá sa mi veľmi užitočná a určite ju budem pestovať aj ďalšie roky. Tu som ju zbierala, takže som postupne odstrihávala tie stonky. Táto rastlina má pomaly 3 metre, takže skvele sa jej darí aj v suchu, ale hlavne potrebuje slnko. Tu máme pár záhonov, ktoré potrebujeme vytrhať, aby sme mohli opäť urobiť nejaké výsevy. Ešte je stále čas na výsev tých odolných letničiek, ako som spomínala. Taktiež, čo máme nové, tu už je krásne dozreté semienko.
toto je Amy od roda Casablanca. Má o mnoho väčšie kvety než obyčajná divá mrkva. Je také masívnejšie, má skvelú výdrž vo váze a je to tiež odolná letnička. Tuto je trávička Chasmantium latifolium. Dúfam, že vám to hovorím správne. Vytvára takéto ploché klásky, ktoré sa ukazujú až teraz, neskôr v sezóne. Všetky trávičky sú vhodné na sušenie, takže rovnako aj táto. Tu máme ešte pár slamienok. Taktiež vám ukážem krásnu modrú nezabudku, čo je zvlášť vytrvalá kvetinka v kvitnutí, pretože keď ju zbierate, tak vám bude kvitnúť celé leto peknými modrými kvetmi. Málo ktorá kvetina je tak žiarivo modrá, preto je táto nezabudka taká výnimočná, rovnako ako nevedza. Tá je tiež taká modrá, ale nevedze rastú zväčša iba skoro na jar. Tu je ďalší výsev odolných letničiek. Tam máme nejaký kravinec, prerastlík. Myslím, že aj kúkol som tam vysievala. Teraz ešte čakám, že znova bude pršať, aby sa nám to zavlažilo, pretože treba všetky tieto výsevy udržiavať primerane vlhké, aby dobre rovnomerne klíčili. Tu vám ukážem ešte druhú stranu farmy. Tu máme krásne zvončeky prostredné. Tieto sú vysievané, myslím, že koncom minulého roku. Takže tu na stanovisko sme ich už celkom také vzrastlé sadili. Toto je od roda Sweet Natalie. Je vyzbieraná, ale vidím tu vzadu jeden kvietok. Má takú jemnú farbu, podobnú Cafe au Light. Tu je kotúč modrastý. Už odkvitnutý taktiež. Keď bol v plnom kvete, tak sa to tu mierilo včielkami a rôznymi motýlikmi. Tuto ešte vyhnalo jednu stonku. Je taký pekný modrý, čo dáva kytičkám taký lučný vzhľad. A je to užitočná výplň. Viem, že som ho dosť zbierala koncom júna do kytičiek k ku koncu školského roku. Tu je dália Charles de Gaulle. Je to tmavá, bordová, taká zemitá. Aj tu vzadu je ešte Arabian Night. Tá je tiež zemitá, bordová, s takým výraznejším červeným nádychom. Menší kvet. Tu nižšie vám ukážem. Tu máme, toto je večernica. Tento záhon budeme potrebovať zostrihať, pretože večernica dokáže rásť ako vytrvalá, len treba tie záhony čistiť. To sme ešte nestihli. Ďalej tu je Peaches and Cream. Pekná, jemná dália, tak zvláštne vyfarbená. A taktiež napríklad Cafe au Light. To je do svadobných kytíc obľúbená farba. Tu vám ešte ukážem Silou Noel. Veľkokvetá alebo Dazzling Sun. A taktiež Nicholas. Dália Nicholas má také pekné teplé odtiene, že do tých jesenných kytíc sa skvele hodí.
Taktiež aj takéto pomarančové slamienky. Tu máme astričky, ktoré budem nechávať tiež ešte na semienko, lebo som sa obávala, že či bude toho semienka dosť. Tým, že mávame už horúce leta, astram sa u nás darí trošku viacej v polotieni. A aj toto stanovisko je tak pomedzi stromami a boli pekné. Aj celkom pekné stonky, také pevné. Treba dávať pozor, lebo keď je astra už úplne v tieni, môže mať tie stonky príliš labilné, čo nie je až tak vítané. Na tejto strane záhrady máme dosť veľa rudbekie. Je to rudbekia triloba. Taktiež ju hmyz veľmi obľubuje. Je to mohutná výplň, vysoká. Trošku nám ju povalalo opäť, ako bola tá búrka, tak takéto vyššie veci, ktoré sme nemali dobre zabezpečené, na to trošku utrpeli. Tu máme pár bielých dálí. Tu máme tie dálie po takých kúsočkoch, pretože tu sme vyplňali neskoro na jar ešte voľné miesta po tulipánoch. Tu boli tulipány, takže tie, keď sa uvoľnili, tieto záhony sme ich využili. Toto boli Maxi Margarety, tie tiež ešte potrebujeme ostrihať. Tu je Golden Torch, to bude taká žltá, dosť citrónová, výrazná. Tu sú opäť zvonček prostredný. Toto bol júnový výsev, takže taký trošku neskorší, ale v tomto štádiu by mali bez problémov stihnúť vyrásť a zakvitnúť budúcu sezónu. Tu sú zajačie ušká. Tie zbierame hlavne tak maj, jún, keď sa začínajú stonky predĺžovať, ako idú do kvetu. Vtedy sú také